Čaute, vítajte pri novom videjku a dnes tu máme brutalitku z pohľadu tlmenia a veľmi moderný shape tenisky, vysokotlmivý model Nike Vomero Plus. Na úvod si k ním môžeme povedať pár teplých slov. Keď sa povedal model Nike Vomero a že Nike prichádza s modelom Nike Vomero, musel som si teraz vyzuť tenisku svoju, ktorú mám, tak toto je Nike Vomero. Teraz neviem koľkatka ani čo to je zač, ale je to moja taká tá každodenná teniska, ktorej chodím, jak sa hovorí, do roboty. No a Nike ide s trendami a momentálne je trendom používanie takýchto vysokotlmivých tenisiek a Nike prišiel presne s týmito modelmi ako Nike Vomero, Nike Vomero Plus, Nike Vomero Premium. Hej, čiže to sú tie tenisky, ktoré momentálne nejakým štýlom rezonujú, lebo pribúda stále viac a viac bežcov, vznikajú nejaké tie run cluby, kadekto začína s behom, či už možno nejakí ťažší bežci, ktorí predtým nemajú nejakú históriu športovú, alebo proste ľudia, ktorí ten beh majú iba ako nejaký doplnok alebo životný štýl a nechcú si nejakým štýlom už od nejakého veku, dajme tomu, keď začnete behať do 40-ky, tak nechcete si ničiť kolena a podobne, tak takýto nejaký vysokotlmivý model vám môže pomôcť v tom behať, dajme tomu bezbolestne, ak sa vám podarí a máte dobrú techniku. Dobre, ak sa ideme pozrieť na nejaké materiály, spracovanie a kvalitu, tak je to obdobné, ako máte skúsenosti s nejakými tými vyššími Nike modelmi. Táto teniska stojí 170 €, takže nie je tu nejako veľa kompromisov. Tým, že má pôsobiť, alebo aj pôsobí takým tým papučkovým, veľmi tlmivým dojmom, tak je tu všetko mäkčené, celé toto vnútro, celá tá výstelka je krásne mäkčená, jazyk je mäkučký a taký tučný až po celej dĺžke, hej, až sem, kde končí, čiže nie len tento vršok, kde sa dotýka v podstate členku, ale po celej dĺžke, čiže fakt máte v nej pocit, ako keby ste boli v papučke. A čo sa týka kvality, no tak je tu použitá ZoomX pena, podrážka klasická ako pri Nike teniskách, čiže z pohľadu kvality sa asi nemusíme baviť, nie je to rejsová teniska, čiže sa tu nejako nehralo na tú gramáž, aj keď nepatria k najťažším, vážia 300 gramov, takže tie materiály sú tu spracované pekne, aj tento zvršok, celkovo aj tá výstielka, podrážka, pena, myslím, že tu nie je čo vytknúť. V mojej rubrike pohodlie a nosenie myslím, že môžeme túto tenisku rovno vynechať, lebo ona je úplne ideálny protagonista na pohodlia a pohodlného nosenia nejakej tenisky. Len by som dodal, že nemusíte ho využívať určite iba na beh, ale tým svojím shapeom a tou tlmivosťou a tým, ako vyzerá, ju môžete využívať aj normálne na každodenné nosenie. Ja si myslím, že vôbec neurobíte zle, ak si ju vyberiete aj na takúto každodennú tenisku. Ja by som si možno vymenil za túto, len vyzerá trošku viacej športovejšie ako lifestyleovo. Takže to už je na vašich osobných preferenciách, či sa vám takéto niečo na každodenné nosenie páči. Každopádne to pohodlie a všetko úplne spĺňa všetky faktory na to, aby ste ju nosili hoci kde, hoci kam a na hoci aké účely. Dobre, z pohľadu výkonnosti a nejakej funkčnosti, tak táto teniska zastupuje presne nejakú tú kategóriu na regeneračné behy, pohodlné behy, pre bežcov, ktorí možno, že trošku sú na tom vyššie hmotnostne a potrebujú si šetriť klby, alebo pre výkonnostných bežcov, ktorí hľadajú nejakú tenisku, v ktorej si môžu iba tak ľahko preklúsať, jak na obláčiku, keď sú po maratóne, majú rozšľahané nohy. Takže táto teniska to splňuje. Vidíte sami, 45 mm pod petou, 35 mm pod špičkou, 10 mm drop. Takže myslím, že do tej kategórie regeneračných tenisiek spadá. Neradil by som ju do nejakých, neviem, na nejaké tempové behy. Longruny, dajme tomu, áno, ale samozrejme, keď ste nejaký akože nie výkonnostný bežec, lebo má svoju hmotnosť a je fakt, že veľmi mäkučká. Čiže pre nejakých takých tých výkonnostných bežcov by som túto tenisku volil tak fakt ako nejakú buď lifestyleovku a kombinoval to s tým, že keď ste nejako rozšľahaní po tréningu a chcete si fakt šetriť nohy a dať si nejaký regeneračný výbeh, tak by som sa ju nebal zvoliť. Keďže tu je použitá táto ZoomX pena, čo sa používa v podstate aj pri pretekových modeloch,
od Nike, tak zabezpečuje v podstate stabilitu. Hej. Keďže je tá pena veľmi vysoká, teniska je zase pomerne široká, tak je potrebné, aby tá pena nebola že nejako veľmi mäkká, aby ste sa v nej neprepadávali a neplávala vám v nej noha, čo zabezpečuje v podstate táto ZoomX pena, čiže tá teniska je stabilná a veľmi príjemná. Dobre, aby sme sa pozreli na pomer cena výkon, tak už som spomínal, že sú z tej kategórie 170 eurových tenisiek, táto teniska nová stojí 170 eur, s mojím kódom Luky nejakých 161. Neváhajte ho použiť na hocičo, ak sa vám bude páčiť na Top 4 Runningu, podporíte tým moju tvorbu a samozrejme ušetríte nejaké to eurko, čo sa zíde. Takže 170 eur za takúto tenisku je určite veľmi výhodná kúpa, hlavne pokiaľ ste bežec, ktorý nehľadá tenisku na každý účel, alebo nebehá, dajme tomu, že intervaly, neviem čo, longrany, kadečo, ale chce si iba proste jednoducho preklusnúť po robote, niekde nejakú ľahkú peťku, sem tam vybehnúť tu do mesta, napríklad na nejaký komunitný social run club. Takže na takéto účely táto teniska je úplne ako stvorená a za tie peniaze vám vydrží veľmi dlho, vzhľadom na to spracovanie, nakoľko sa tu nešetrilo na hmotnosti, tým pádom sa nešetrilo ani na materiáloch a ani na tom spracovaní. Takže nemal by som sa kúpiť tejto tenisky, ak hľadáte jednu tenisku do domácnosti. Môže to byť práve táto. Zastreší vám presne nejaké pohodlné behy, longrany, kľudne možno, že trošku by som si aj v nej pridal, nebal by som sa toho, tá pena je pevná, nebudete v tej teniske plávať, ale pokiaľ si nejaký výkonnostný bežec, tak by som ju radil do tej kategórie nejakých regeneračných behov. A ako som už spomínal, z tých technických parametrov 45 mm pod petou, 35 pod špičkou, 10 mm drop, no a ak si to porovnáme so Strixflyami, ktorí mali 27 a 23, tak je to skoro dvojnásobok, čiže musia to nejakým štýlom odzrkadliť. Áno, odzrkadli sa vám to na tom komforte pri tom behu a neváhajte pozrieť na e-shop, je tam ako keby viacero modelov, ktoré som už spomínal, je tam klasický Vomero, Nike Vomero Plus, čo sú tieto, Nike Vomero Premium, ešte s dodatočnou bublinou vo vnútri, čiže absolútny masaker. Tie by som si chcel možno, že tiež vyskúšať, uvidíme, či sa mi to pošťastí. Ak máte skúsenosť s jednou z týchto tenisiek, určite sa nezabudnite podeliť dole do komentáru. Dávam dole aj link na tieto tenisky, aby ste si ich chceli takto na Black Friday alebo pred Vianocami zaobstarať. Nezabudnite použiť kód Luky, dostanete dodatočnú zľavu 5%. No a my sa už vidíme pri ďalšom videjku. Ďakujem za pozretie a čaute.